to vám? Tak nič. Tak to je zajaté. Celá rodinka, celá farnosť, všetci. Pekne, detičky, mladí, všetci. Všetci, rad radom. Lebo nič toho, kto by radikalitou, to proste sa k tomu... Lebo temnota je radikálna. Ona si nás radikálne zoberie. Ona radikálne z nás zubí manipulátorov. Je taká kombinácia. Viete, čo je? Lebo to sú také tie rôzne kombinácie temnoty. Že ak je tam toto, je tam aj toto. Ak je tam toto, je tam aj toto. Sa tak kombinuje, hej, navzájom. Hej. Ak je tam manipulácia, tak je tam možno nejaká závislosť na niečom. Hej. To sa skombinuje. Závislosť na alkohole, závislosť na niečom, lebo to je kombinácia. Hej, manipulácia, jeden je manipulátor, druhý je závislý na alkohole. Jeden je manipulátor, druhý, ja neviem, je závislý na, ja neviem, neviem, čo na všetkom, čo ma napadá, čo mi chodí, tak porozumie, lebo to je strašne veľa. Hej, to sú kombinácie, ktoré sa vytvoria, sa navytvárajú. No, ktoré sú tieto kombinácie rôzneho druhu, rôzneho oného, takéhoto razenia a človek sa dožije čoho? Nejakej mordy. Nejakej mordy sa dožije. Potom sa nejakej mordy, nejakého rozbitia a mordy, to je otázka času, keď bude morda. Pretože keď vás obsadzuje a dlho vás drží, človek o tom nevie, nejaké zlo, tak otázka času, keď bude nejaká morda, hej, nejaká choroba, hej, to je choroba psychická, fyzická, nejaké súženie, hej, a toto všetko môže doľahnúť aj na územie, to nie na človeka, na rodinu, na územie. A prečo prichádza tá morda? No, lebo to je len dôsledok toho, že tá temnota tam bola dlho, že bola dlho v tej rodine, že dlho parazitovala, už je vykrmená. Tak je tam silná manipulácia, niekedy tak silná manipulácia, že tak vykrmená, že to proste je desné, hej. Tak silná závislosť na niečom, alkoholizme, že to je desné, hej, to je des, že to je ako monštrum. A bolo to spočiatku také len také nepatrné, ale spočiatku sa to krmilo, neposlalo sa to preč, neuzdravovalo sa, neoslobodzovalo sa, nezriekalo sa toho, vykrmilo sa to. A je to také obrovské, už potom také monštra sú to. I v tých našich rodinách niekedy sú také monštra, keď sa tak prejaví, to je čo je? Vykrmená temnota. Preto Ježiš hovorí, choďte, uzdravujte, očisťujte, vyháňajte. Lebo keď to nebudete robiť, tak je otázka času, kedy sa dožijete nejakej pliagy. Ono sa to prejaví. Ono je otázka času, keď sa to prejaví vo fyzickom svete. Hej? My to nevidíme v duchovnom svete. Možno vidíme, vďaka Bohu, keď vidíme, hej, vďaka Bohu. Ale keď to nevidíme v duchovnom svete, ono to je. A potom je otázka, čo keď sa to fyzicky prejaví. Hej, až smrť je prejavom. Hej, až smrť je prejavom takýchto bord, ktoré nás držia. Ono toto nie je súd, toto je realita. Hej, že toto človek, Ježiš to aj krásne povedal, na mieste mi sa tá veľa veľmi páči, tiež si dneska uvedomím, že priblížilo sa Božie kráľovstvo. Pokiaľ sa nepriblíži Božie kráľovstvo do môjho života, ja nebudem robiť pokánie, ja sa nebudem zriekať svojej temnoty, lebo ja tomu absolútne nebudem rozumieť. To sa musí priblížiť Božie kráľovstvo. Ja mimo toho, ja budem úplne mimo terén, mimo. Toto nie je základná evangelizácia, hej? Oslobodenie, uzdravenie, to nie je základné. Základná evangelizácia je jedna vec, ale potom by ma nasledovať oslobodenie a uzdravenie. Ak nebude nasledovať oslobodenie a uzdravenie, tak ako keby ste si sa trošku niečo tak akože rozpiplete, ale furt to úplne to nejakými onými striela, pretože tam chýba oslobodenie a uzdravenie. Tam, kde chýba toto, či už je to farnosť, či už je to rodina alebo človek, tam veľmi duchovný raz nie je. Tam to je neustále na nejakom bode a keď je to neustále na nejakom bode, je veľká šanca, že je to niečím okupované, nehovorím, že posadnuté, okupované nejakou temnotou, že okupuje rodinu človeka nejaká temnota, je otázka času, kedy to potom zasiahne. On to potom zasahuje, hej? A potom sa už dejú tie veci a oni sa dejú preto, lebo to zasiahlo, lebo sa to prejavilo, hej? To prejavilo aj fyzicky, hej, nejakým spôsobom. Hej, to takto funguje. My to vidíme v tom fyzickom svete, že niečo sa deje, ale v tom duchovnom svete to má nejaký svoj kontext, to má nejaký svoj príbeh.
Prečo sa to deje? Prečo sa to deje? Prečo sa to stáva? Prečo sa to stalo? Hej, to je takáto. No a my máme radi Božie kráľovstvo, lebo to Božie kráľovstvo musíme aj volať, že príď Božie kráľovstvo, príď, priblíž sa. Lebo ono, keď sa k nám priblíži, tak my vtedy budeme aj mať vôbec možnosť robiť toto pokánie, budeme rozumieť tomu. Lebo darmo to ja budem hovoriť a akože hovoriť nejakú, bude to teória, hej, bude to pre nás teória a my aj budeme vedieť, že nie sme v poriadku, ale nebudeme vedieť, čo s tým máme urobiť. Nebudeme vedieť naše srdce prepojiť s tým Božím kráľovstvom, bo nie je. Ono sa musí priblížiť, naozaj priblížilo sa Božie kráľovstvo, hovorí Ježiš, a potom povie, a preto sa môžete už kajať. A preto môžete robiť pokánie. No nebude, že robte pokánie len tak. Musí sa priblížiť Božie kráľovstvo. Musí sa priblížiť Božia prítomnosť. Keď sa priblíži Božia prítomnosť a naučím sa vstupovať do tej Božej prítomnosti, naučím sa bojovať s tou temnotou, tak vtedy robím pokánie, hej, a vstupujem do toho pokánia a bojujem za to vlastné srdce. Za to vlastné srdce bojujem. A bojujem možno radikálne. Radikálne volám po Božom kráľovstve, aby sa priblížilo. A potom radikálne vyháňam temnotu. Radikálne volám, aby sa priblížilo Božie kráľovstvo. Radikálne vyháňam temnotu. Ak toto chýba vo farnostiach, ak toto chýba, tak farnosti sú neskutočne okupované temnotou a tu temnota je obrovský v rodinách a tá temnota je obrovský v ľuďoch, mladých a deťoch. Bodka. Tak toto je. To je realita. Ak sa toto nerobí na nejakej báze vo farnostiach, neviem na akej, kiež by to robil pán farár, kiež by, hej, kiež by, tak proste môže to robiť aj niekto iný, hej. Niekedy to nerobí pán farár, robia to iní. Alebo to nerobí pán farár, tak preto to robia iní, hej. Škoda, že to nerobí pán farár, škoda, že pán farár tomu nerozumie. Mal by na to aj mandát, no ale pán farár na to nemá čas. On sa musí venovať mladým a deťom, on nemá čas na temnotu. Aj tak sa dá myslieť. Viete, o čom je to v pastorácii? Ja som zistil, že temnota vám hovorí, tuto sa musíš venovať, tuto sa musíš venovať. Ale ty jedna, tebe sa idem venovať, alebo proti tebe, nejdem sa tuto venovať. Ona vám tak dáva, kde sa máte akože venovať, viete, len aby ste ju neposielali preč. Len aby ste proti nej nešli. Tak ona vám tu sa venuj, tuto rob, toto, hen toto, tuto, tu sa zamestnaj, tuto si zober, tu pozri, toto treba, tu sa pekne zaši a nedáš pokoj, keď sa tu zašiješ niekde. No. Viete, temnota vás neklame len zlom, ale aj dobrom. Aby sme jej neublížili. Ona nás aj dobrom klame. Ona nám ukazuje niektoré dobro. Ale keď je človek taký, tak nás klame zlom. No ale už keď človek sa mu naučí odporovať jej v zlom, lebo už to vie rozlišovať, vie, ako to ničí, tak nás klame dobrom. Ona je prefíkaná. Ona má vysoké levely svojej práce. Vyššie, ako si myslíme. Je prefíkanejšia. Neklame málo. Alebo nie, že zvádza málo, zvádza veľa. Hej, neskutočne ona je prvé, čo je tej zvádza. Prvé je zvod, zviesť, zvod. Nieký zvod, hej, zviesť toho človeka, zviesť. Ako Samsona, zviesť, to je prvé, hej, toto urobiť. Ako ho zvediem. No a potom vidíš, že no, tak to sa mi nedarí, tak čo urobím? No tak idem nejako dobrom, lebo to takto to nepôjde. A začne nejako dobrom nás jako toto opantávať. Hej, to sú neskutočné machinácie. To sú desné machinácie, hej, ktoré dokáže, jakými dobrami ona dokáže útočiť, klamať a podvádzať. Hej. No a toto, keď sa nerozpoznáva, tak ľud hynie. A čakajú ho mordy. Je to notáčka, tak ľud hynie. Toto, keď sa nerozpoznáva. Jako sa toto rozpoznáva? No ťažko. Viete, keď je človek taký lakmusový papierik, viete, čo je to? Test. Poznáme, že testovanie. A rozlišovanie aj tohto celého je naozaj založené na testovaní vlastným srdcom. Že vlastné srdce musí človek do toho vložiť a zistiť, že ako to funguje a ups, hej. Keď z vlastné srdce sa nám stane takým testom. Takým testovacom papierikom alebo testovacou tyčinkou sa stane naše srdce, hej. Asi tak sa tomu učí. Asi tak sa to rozpoznáva, asi tak sa to dá naučiť. Lebo to není teória, to není, že si takto, že naštuduje, ja už to vie, ale to je, že srdce sa tam vkladá, srdce sa vkladá do boja a keď sa srdce vkladá do boja, no tak to není akože wow, akože nad tým, ale v tom, to je srdce v tom ponorené. Čiže keď Ježiš poslal, uzdravujte, vyháňajte, očisťujte,
to nebolo ako, že oni lietali nad tým a robili to, ale boli ponorení v tom a bojovali s tým. A srdce do toho dávali. To ináč nejde. Ježiš dal do toho srdce. On ukázal ten príklad, ako to funguje. Že do toho sa dáva srdce. Hej? To srdce sa tak učí tak, že sa do toho dá srdce. A že to cez srdce ide, že to cez to srdce prechádza. A keď je to srdce priechodné, tak on je priechodné aj pre zlo. Viete, a ono bude aj to zlo prechádzať, ale teraz nie len preto, aby to zlo zničilo, ale aby sa rozlíšilo. Hej, zlo prechádza priechodným srdcom. Ja človek vie rozlíšiť, toto je zlo, proti tomu to idem bojovať. Tu sa nenechám zajať, lebo toto ma zaujíme, ak sa nechám. A tam človek bude robiť radikálne pokánie. Viete, keď budem robiť najväčšie pokánie? No keď zlo bude prechádzať cez moje srdce a ja to budem cítiť, tak tedy budem robiť najradikálnejšie pokánie. Pretože to nebudem chcieť a budem to vnímať. A citlivé a jemné a mäkké srdce vníma, keď cez neho prechádza niečo temné a niečo zlé. A to je realita v tomto svete. To je všade. Všade sú tie osídla, ktoré dopadajú, alebo ktoré si dávame, ale pretože tomu nerozumieme, hej, na seba. Osídla s vodou, hej, osídla vášní, osídla pýchy, osídla arogancie, osídla hnevu, hej, vysielame zo svojich srdc a my ich dávame. My ich dávame naozaj na to jemné Ježišovo srdce, lebo toto vníma, toto cíti. Hej, toto sú všetko osídla, ktoré vysielame zo svojich srdc. Hovorím osídla vášne, pýchy, žiadostivosti, osídla hnevu, osídla arogancie, osídla vzdoru, osídla... A to je veľa, to je takáto šepleť. Hej? A ona ide potom tou aj priestorom, aj časom. Hej, to ide a tak sa robí najlepšie náš pokánie, hoci veľmi ťažko. Hej? Najlepšie preto, lebo ako radikalita potom, ako... Hej, že... Najradikálnejšie, hej? Najradikálnejšie pokánie je vtedy, viete, keď chce človek byť najviac zachránený? Keď sa topí. Čiže keď cez to srdce prechádza nečka temnota, srdce sa topí, tak bude najviac volať po záchrane. Nikdy nebude tak volať po záchrane, ako keď sa topí. Tedy, keď bude pohode, bude mať dojem, že je všetko v poriadku, že nemusí volať záchrane, nebude robiť pokánie. Kedy robí človek najviac pokánie? No keď sa priblíži Božie kráľovstvo, je to možné, a keď sa topí, to srdce, keď sa topí, tak vtedy. Ináč ono je také ako vlažné k pokáni, také vlažné. Že aj vie, že nie, ale je to vlaha. Lenže vy nevyvoláte v srdci len tak tú horlivosť do pokáni. Musí sa prebiť Božie kráľovstvo a najlepšie, keď je srdce ponorené do nejakej šeplete, sa topí. Tak tedy bude Takto, hej. To je to zvolávanie. Pane, daj na nich pokánie. A keď sa zvoláva pokánie, urobí Boh dve veci. Posiela Božie kráľovstvo, aby sa priblížilo, hej, aby ho srdce mohlo poňať, aby ho rodina mohla poňať, aby ho zem mohla poňať, aby ho farnosť mohla poňať. Poslá to Božie kráľovstvo, hej, sme vstúpili. No a potom závisí, aké sú srdcia. Ak sú srdcia duchovne vnímavé, no tak ľahko ich ponorí do temnoty. Nie preto, aby ich zničil, ale aby tí ľudia volali po Božej záchrane. Aby prepájali to Božie kráľovstvo so skutočnosťami. No a keď sa toto nerozlišuje, no tak pohroma, niečo vo fyzickom svete nás prinúti, viete, keď je hlad, ako bolo túto hlad, čo tu čítame u Jakubových bratov, niečo fyzické nás musí prinútiť, aby sme volali. Keď nás neprinúti niečo duchovné, lebo to nerozlišujeme, tak nás prinúti fyzické. Hej, fyzická nejaké jarmo. Ako Jakubových synov, Jozefových bratov donútil hlad. Že začali radikálne robiť pokánie. Začali radikálne sa zmierovať s Jozefom. Všimnime si, prečo sa začali. No lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo, to Božie kráľovstvo sa priblížilo cez toho Jozefa, že tam prišlo to úrodné a oni to tam proste zhromaždili, sa priblížilo. A priblížilo sa niečo radikálne ťažké, a to bol ten hlad. A oni zrazu robia pokánie. Iba vtedy budeme robiť pokánie. Ináč my budeme vlažní v pokáni. Je to vlažné. Bude to len vlažná spoveď, bude to len vlažné niečo. Ale to všetci. Taj katolícky kňaz len vtedy bude robiť. Hej, to len vtedy. To musí byť takýto zásah. Toto je pokánie, hej, toto vo mne vyvolá. A keď sa za to modlí, tak sa toto musí stať. To Božie kráľovstvo priblížiť a niečo, čo ma prinúti, ako doslova volať na Pána, volať na to, aby proste ma zachránil zo stavu, v ktorom som, lebo hyniem, lebo sa topím. Buď preto, lebo ako prežívam svoje srdce, alebo preto, ako prežívam svoje telo. Lebo ten hlad to bolo prežívanie tela. A vtedy človek volá na Pána. A takto sa obráti k Pánovi, a dá sa do pokánia. Ideál. No ideál, toto nie je ideál, no neviem, čo je teda ideál, ale
Ale ako? Ako toho človeka dať do pokánia? Viete, ako? Takto. Takto, to sú Božie mechanizmy, to sú Božie princípy. Hej, to takto funguje, hej. Čiže to by nevyvolá človek len tak. Hej, len tak. Hej, ono... Ono je ťažké niektoré veci napríklad dať spoločnosti, ktorá má pocit, že je jej dobre. Hej? Lebo keď máte spoločnosť, že je jej dobre, ona má tento pocit, vy tam možno dokážete priblížiť to Božie kráľovstvo, hej? Že ako keby tú Božiu prítomnosť. Že spoločnosť by si ju aj by s tým nejako súhlasila, aj by si ju zobrala. Ale ono, toto pokánie si vyžaduje aj askézu. Vyžaduje si aj iné myslenie, ako máme v našom svete. A už s týmto, keď sa príde, ako s Ježišovým krížom a s podobnými vecami, tak už takto. Tak už nie. A tak ideme, ale vlastne nejdeme. Hej, že ono, preto ja stále hovorím, že ja 40-ročný plus mínus by som už mohol mať toľko poznania, že toto pokánie spojené s takýmito mechanizmami bolo pre mňa priateľné, že viete, ja to neočakávam od tínedžerov. Jak mám tínedžerom asketický život vysvetliť? Jak mám vysvetliť kríž tínedžerom? Jak? To ja neviem. Ešte tak priblížiť Božie kráľovstvo. To ešte ako tak. Ale toto, to neviem. Ja netvrdím, že mladý človek nemôže prejsť uzdravením a oslobodením, ale je to pre mňa náročné. To musí inak bojovať tá duša už v mladom veku. Môže. Prešli. Mnohí mladí, ktorí sa stali potom aj svätými, prešli, hej? Nehovorím, že sa nedá. Len hovorím, prečo ja hovorím, že 40 rokov, že akože ideál, hej? Že to má nejaký taký zmysel, lebo pokánie je nejaký princíp. A ja keď som mladý tínedžer, ja neviem, či ja do toho princípu ten mladý vstúpi. A keď som ja 40 ročný, už by som aj mohol do toho vstúpiť. Rozumiete, že všetko má zmysel. Duchovný svet je živý a zmysluplný. Že on dáva nejaký zmysel, hej? Že ono to v tom všetko nejako funguje. Viete, aj títo Jozefovi bratia robili pokánie v istom veku. Oni neboli ho schopní robiť v tom čase, keď predali Jozefa. Boli plní nesváru, boli plní seba, boli plní kto vie čoho, jaké šeplete. Neboli schopní robiť pokánie. Musel prísť nejaký čas. Musel sa prísť v Božie kráľovstvo a prísť nejaké strádanie. A už boli schopní robiť pokánie. A robili ho a vyžili. Hlad ich nezabil a hlavne nezabil ich deti. Hej, lebo robili, lebo sa pohli. Hej, keby sa nepohli, tak zahynú ich deti. A nechceli, lebo aj to vyvoláva v ľuďoch robiť pokánie, keď vidí, že potomstvo by mohlo zahynúť. Hej, to je veľmi silné. Hej, to je veľmi silný aspekt podľa mňa. Ale u každom jednom z nás, keď má človek deti, to musí byť neskutočne silné, ale aj keď nemá, tak to musí byť silné, keď si človek uvedomí, že ako ja vlastne súvisím aj s tými generáciami podo mňou, ako ja súvisím, tak vtedy tá láska k tomu potomstvu alebo k tej generácii pod nami vyvolá v nás ochotu vstúpiť do bojov, do askézy, do neskutočných strádaní, ktoré v pokáni sú, hej, vtedy človek kričí o pomoc, keď sa topí, hej, tak do tých topiacich sa skutočností, lebo to niečo znamená, že sa človek topí, a vtedy človek má tú ochotu, ako keby veľmi silnú, lebo láska ho presvieča, láska k pokoleniu, k potomstvu, láska k deťom, k mladým, hej, že to je silné, to je veľmi silné, hej, čo, čiže ono, preto ja som zástanca toho, že ja chcem robiť pokánie, ja kňaz, ja autorita, ja 40-ročný, ja chcem robiť pokánie a ako mladí zlatí tínedžeri alebo malé deti, tam si poviem, že ja chcem robiť pokánie, že ja ho idem robiť, hej, že ja ho mám robiť, tak aby sa ich dotklo, až tak ho idem robiť, tak ho chcem, aby sa ich dotklo, hej, tak. A potom to tak nejako je, že človek sa nechce stratiť, aj to je niekedy sa človek môže stratiť vo svete, ja neviem, akom si každým jednom sa dá stratiť vo svete dospelých, stratiť vo svete mladých, deti dá sa stratiť, ale to nie je pokánie, to je stratenie sa tam nejako, hej, to nie je o tom, to nie je láska, láska nie je to, že sa tam stratím, láska je to, že môžem robiť pokánie. Toto je láska k tomu svetu. Hej. Takže tak nejakým spôsobom to funguje. Máme niekedy tendenciu, ja to poznám z vlastného života, že človek bol aj mladý a bolo mu to vlastné stratiť sa možno vo svete mladých a detí. Hej, je to také v istom veku a etape života normálne, možno inak to nejde.
Ale potom, keď človek už dozrieva a ďalej ide životom, a tak zistí, že inak sa dá. Keď človek dozrieva, hej, dozrieva. Že už sa nebudem strácať v tom svete a ponárať do toho sveta, hej, že to už ako čo, to už máme za sebou, hej, že už ideme robiť pokánie, že to máme teraz pred sebou. Hej, a z inej pozícii sa človek venuje napríklad mladým alebo deťom, aj vlastným, hej, z inej pozícii. Bola pozícia, keď sa tam chcel stratiť, splínuť s tým svetom, bolo mu to vlastné. Dobre, ale to sa nerobí vtedy pokánie, to sa splýva. Ale potom je pozícia, kde nesplývam s tým, ale ja milujem ten svet, aj keď tam nesplývam. Práve že ja ho milujem už zrelo. Predtým som ich miloval nezrelo, ešte ako jeden z nich. Ale potom ich už milujem zrelo, ako ten, ktorý robí pokánie, a toto je zrelé. A toto učil Ježiš apoštolov. Oni najprv splínuli so svojimi deťmi v rodinách a potom ich stade vyťahol a učili ich robiť pokánie aj za svoje deti. Všimnite si to. To robil učeníkom Ježiš Kristus. Tiež vedel, prečo v takom veku ich vyťahuje. Hej, vedel. Lebo to malo zmysel. On robil veci, ktoré mali zmysel. Ktoré mohli zapadnúť, niektoré nemohli. Takže to je tak aj s našim, ako keby, kde som, kde splývam. Hej? Kde splynie to moje srdce. A už tam nesplynie, už si tam nenechám to srdce splynúť, pretože už som dozrel, alebo už som sa posunul v živote ďalej, akože to není proti, lebo my máme etapy života, oni sa nedajú preskočiť. Hej, pokiaľ Boh dá mimoriadnu milosť, my nepreskočíme niektoré etapy života. Ale zase nemôžeme zaspať v niektorých etapách života, alebo keď sa zaspí v niektorých etapách života, tak to nebude potom prinášať ovoci a bude to, tam sa to bude ničiť, tam to bude potom padať, lebo sme zaspali v nejakej etape života. Hej, to je tu z tie budíčky. Že pán Faroš má 40 rokov, budíček, stávame, ak sme náhodou niekde zaspali, stávame. Nezaspali sme niekde náhodou, pán Farar, nezaspali sme dade. Už máme po 40-tke, nezaspali sme niekde. Stojím sebe, nie sebe, to si môžete povedať aj takto vy, sebe. Hej, si človek môže. Tak ako budíček dostali Jakobovi bratia, stávame. Viete, tým hladom dostali budíček, stávame. Nezaspali sme niekde, ideme do Egypta. Oni ani nevedeli, ideme sa zmieriť s vecami, ktoré sa pokrivili a stalo sa. Dostali budíček cez hlad, cez situáciu, ten budíček, lebo my niekedy iný budíček nevieme počuť, tak musí niečo prísť, aby sme vstali. Hej, my nevieme počuť, musí sa ma niečo rukolapne dotýkať. A to je dobrý budíček. To je to, keď človek začne hľadať, lebo nechce, aby zahynul aj on, možno jeho potomstvo. Tak začne sa dobíjať za niečím, čo sa predtým nedobíjal. Lebo spal. A nebolo treba. Mal to, že netreba. Ale už situácia taká, vstávame, musím sa dobíjať. Lebo ináč, zle. Hej? Takže toto v nás naozaj prebúdza pokánie. Že ono, to nie je vyhráška, to všetkých, aj katolického kňaza. To všetkých, viete, to sa na všetkých týka. My sme v tom spolu, v tomto princípe. Celá populácia hriešná. Všetci sme hriešní. To je ten domino efekt, čo som tak včera spomínal, že my sme všetci tak padli v tom domino efekte, zla nás zomlelo, je to nás zomelie. Niekedy nás to úplne zomelie a môžete robiť, čo chcete, ale to aj tak zomelie. Hej. Ale nie preto, Ježiša Krista to zomlelo, stal sa pre nás hriechom, jeho to zomlelo, jeho zomel hriech. Ježiša Krista zomela smrť, zomelo ho kríž. Jako my chceme, že Ježiša to zomlelo. Ale nie preto, aby to všetko padlo, ale preto, aby sa to raz tak premenilo. Hej. To je tá premena skrze Ježiša Krista. Ježišovi Kristovi je plnosť pokánia. V jeho chodení, ako išiel, je plnosť. Keď človek je skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, tak je možné naozaj byť v pokáni dobre. Alebo byť v pokáni. Lebo žijem skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Lebo Krista to tiež zomlelo ako ten domino efekt a potom to zmrtvých stalo. Zomlie a zmrtvých stá. Zomlie a zmrtvých stá. Púšť, zasnubená zem. Púšť, Egypt, zasnubená zem. To sa takto mení. To sú prejavy pokánia. Púšť, až Egypt, zasnubená zem. To človek prepadá. Púšť, Egypt. Ježiš zažíval púšť. Posledný deň zažil Egypt. Možno, že aj predtým. A potom to išlo do zasnubenej zeme. A takto sa robí pokánie. Tak sa to prepadá. A potom dvíha. Prepadá a dvíha vo svojich etapách. Človek nevie akých. To je Božia režia. Božie konanie, hej, takto nejako. Takže sme radi, že Boh nás učí robiť pokánie, lebo nechceme nejakú mordu, aby nás zasahovala, alebo chceme sa vyhnúť nejakým mordám. Ono je to aj dobrá prevencia. Najlepšia prevencia je pokánie. Není lepšie prevencie.
Keď, ale musíme ho prosiť ono, hej. To je prevencia, aby niečo zlé neprišlo. To je prevento, aby niečo nezasiahlo. Dá sa už aj keď zasiahne robiť pokánie, okej? Okay? Ale keď chce človek tomu predísť, musí ako keby preventívne vstupovať do pokánia. Že má dojem, že je dobrý, že nič netreba, ale aj tak idem preventívne hľadať Božie kráľovstvo a prosiť Boha, či by ma preventívne nepreviedol mojou púšťou a ma neobrodil. Mňa, môj dom, moju farnosť. Amen. Famózna modlitba dobre padne a ešte aj zajtra, aj potom veľmi dobre padne. Začne to prekladať satana iných zlých duchov. Viete, ono, pokánie je veľmi spojené s princípom, ktorý je absolútne pre nás ľudský, aj v Božom chápaní, nepochopiteľný. On sa dá vysvetliť aj takto. Dokonca Biblia píše na Michala Archanjela, čítame to evanjelium, alebo to čítanie, neviem, to v nejakom čítaní, hej? Že vlastne, na jednej strane sa približí Božie kráľovstvo, lenže my nie sme nejako keby schopní reagovať na to Božie kráľovstvo, tak ako Boh dovolí viac, ako keby peklu škodiť, temnoty škodiť, peklu škodiť, hej, je silnejšie, mocnejšie peklo. Keď je mocnejšie peklo, človek si povie, priblížilo sa Božie kráľovstvo, preto tak škodí, preto je také silné, preto je také nebezpečné, preto tak morduje, preto robí také mordy, preto robí také vírusy, preto robí taký hlad, preto robí také sucho, preto robí také teplo, preto robí takú búrku, lebo je silné, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. Ten mechanizmus je biblický, ľudský pre nás je možno absolútne nepochopiteľný, absurdný, ale fakt tak funguje. Že taká sila pekla si človek povie, aké je mocné, aké je silné, aké je prefíkané, aké je blízke, aké je rukolapné. Ak je to možné, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo, tak je to možné. To je odpoveď. To sa takto tak dáva dokopy, ako keby, hej. A my sme v tom, ako tí malé mravčeky, nechápajúc, čo sa deje, v zmetku, strachu a hľadajúci záchranu, rozumiete? A viete, kde ho nájdeme? V pokání, dostatočnom a neustálom, tom 40, tam nájdeme tú záchranu, hej. Keď sa približí Božie kráľovstvo a keď peklo sa tak tiež vyrojí, mocnejšie, ako ho poznáme, viac škodiť, neskutočne viac škodiť, ako ani nepoznáme, ani sa nám nesnívalo, že tak môže škodiť. To sa len približilo Božie kráľovstvo, vidíte, ako nám to 6. hodina len potvrdzuje. Pán s vami, nech vám žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.